kamoši, dnes po Pilate si ideme na maču a... Blázon jeden kolobežkársky, čo to má znamenať? Nie, pardon, nie, ospravedlňujem sa. To je ten herec, mama už ma hral rodinné prípady. Kľudne, choďte. No choď už! Nie, choďte vy. Veď normálny si, choď! Tak idem, teda, nie, dobre, choďte vy. No choď prosím ťa. Tak si strihneme. No dobre, tak si strihnime. Raz, dva, tri. No znovu. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. No dokedy tu ideme takto strihať? Dobre, tak ešte raz, poďte. Raz, dva, tri. Hráme na 3 vyhraté, poďte. Keď do 3... Vypadni stade. No prejdi už prosím ťa cestu a nech ťa tu na mojom sídlisku už nevidím. Jasné, pardon. Idem. Majte sa, dovidenia. Ďakujem, máte to u mňa. Jaj, a títo kolobežkári, ty kokos. Tu vbehne pod auto, to nie je normálne, proste to sa by človek na všetko dával pozor. Pane rodič, som na tým, naozaj ma to mrzí, mal som vás pustiť. Ste normálny? Ja vám darujem túto kolobežku. Nechajte ma tak. Offroad kolobežka, je to Xiaomi 6 Ultra, brutálna offroad kolobežka, dvojitého pružiny, ja vám Nechcem ju, ja mám auto, nechajte ma tak. Už ho nevidím. Tým, že som vás vypustil na prvú, nielen kolobežka je vaša, dávame tento telefón. Dobre, za to, že ste to vy, krásna zelená farba Xiaomi 17 Ultra, neuveriteľná výdrž batérie, brutálny fotoaparát, videokamera, úžasný zoom. Pozrite sa, Leica. Čo je Leica, je dobré. Toto vám darujem, nech sa páči, to je pre vás. A tým, že ste to vy a máte také krásne zelené oči, hnedé, tak mám pre vás za takýto fotografický kit a ten telefón. A tým, že sme si strihali a prehrali ste, ich mi to ľúto, dám vám aj tieto... nedám. No dobre, dám vám aj tieto Xiaomi Watch 5. Dobre, dajte si to na ručičky, bude vám to snímať spánoček jedno s druhým. Tak dík.